FA prichádza do hlavného mesta. O titul šampióna ľahkej váhy sa pobijú Horínek a Mežidov. Do klietky sa vracia aj považský tank Fabšo, neporaziteľný ukrajinský šampión Butenko a ďalšia elita domácej aj zahraničnej bojovej scény. Sleduj výnimočný event RFA 15 Bratislava. V sobotu o 19:00 na Vojo a o 20:30 na Dajto.